piesok páliť. Kto ju má, nech je rád, nech stvoriteľa chváli. Kto ju nemá, nech ju hľadá, nech sa nikto nevzdá. Cez deň nech ťa slnko vedie, v noci malá hviezda. Kto ju nemá, nech ju hľadá, nech sa nikto nevzdá. Cez deň nech ťa slnko vedie, v noci malá hviezda. Dobre vidím. Veď to je sloník Bobo. Čo by som mu len vyviedla? Aha, už to mám. Vyskočím mu na chrbát. Určite to náš drobček s hrubou kožou ani nezbadá. A hop. Kto je? Uhádni. Nie je to ťažké uhádnuť. Lebo v tejto časti sveta je najväčším huncútom opička Mimi. Ahoj, Mimi. Ahoj, Bobo. A kamže si sa vybral? Nuž, kamže. V takejto horúčave a o takomto čase zvieratka chodia k napájadlu. To predsa vieš? Veď hej. Vieš čo? Pôjdem s tebou. Chceš? Aj tak sa mi zdá, že si nejaký ustarostený. Bude ti veselšie. Dobre, poď. S tebou mi je vždy veselo. Ale vážne, čo ťa trápi? Trápi ma to, že v napájadle ubúda vody. A keď v krátkom čase nezaprší, nebudeme mať čo piť a zahynieme od smedu. Aký si dobrý sloník. Že myslíš na iných. Mňa by to veru nenapadlo. Čo budeme robiť, Bobo? Neviem. Alebo vieš čo? Neviem. Včera sa z ďalekej cesty vrátila naša kamarátka Ťava Fufu. Ona nám isto poradí, čo máme robiť a kde nájdeme vodu. Ty si hlavička, Bobo. Tak nalaď svoju trúbu a zavolaj Fufu sem. To nie je trúba, ale chobot. Je to moja pravá ruka. Ním vytrhnem zo zeme aj veľký strom, alebo ťa ním môžem aj obliať. Keď je dosť vody, vždy oblievam nezbedné opice. Už sa nehnevaj, Bobo. A radšej ma pohojdaj. Ja sa veľmi rada hojdám. Veď na teba sa ani neviem hnevať. Jej! No, to by už stačilo. Teraz zatrúbim. Trúbiš ako na poplach, Bobo. Vari sa chystá púštna búrka? Vítaj doma, Fufu. Chceli sme sa s tebou poradiť. Vody v napájadle je čím ďalej, tým menej. O chvíľu nebude dosť ani pre žabky.
Bojíme sa, že zahynieme od smedu. Asi by sme mali nájsť nové napájadlo, lenže nevieme, kde ho hľadať. Keby si nám poradila, išli by sme ho pohľadať. A potom by sme tam priviedli všetkých našich kamarátov. Však nám pomôžeš. Máte skvelý nápad. Zachrániť kamarátov je krásny skutok. Ale bude si vyžadovať veľa úsilia, lebo cesta bude ďaleká a nebezpečná. Musíte prejsť púšťou, kde sú jedovaté hady a iní nepriatelia. A keď sa dostanete k vode, musíte sa mať na pozore pred starým krokodílom. Ten zožerie všetko, čo sa k nemu priblíži. Nerozmyslíte si to? Ja sa veru aj bojím. Aj ja, ale keď nič neurobíme, všetci tu od smedu zahynieme. Našťastie v púšti sú aj moji kamaráti. Žirafa Žužu a kráľ zvierat Lev. Oni vás ochránia. Keď ich stretnete, odovzdajte im pozdrav odo mňa. Ja s vami nemôžem ísť, lebo sa musím postarať o potomstvo. To je škoda. Boli by sme silnejší. Stačí, keď budete opatrní a dobre si zapamätáte všetky rady kamarátov, vtedy sa vyhnete nástrahám. Počula si, Mimi? Počula som. Vyskočím ti na chrbát a všetko budem pozorne sledovať a budem ťa poslúchať. Len aby. Zoberte si na cestu toľko banánov a kokosových orechov, koľko unesiete. Najmä ty, Mimi, ich budeš potrebovať. Sloník je skromnejší. Stačia mu aj suché konáre, keď nemá iné. Hneď ich idem natrhať a potom môžeme vyraziť. Veľa šťastia, sloník Bobo. Si ešte mladý a toto je tvoja prvá cesta. Prajem ti, aby si bol odvážny a aby si to nikdy nevzdal. Dávaj pozor na Mimi, aby sa príliš nejašila. Môže to byť nebezpečné. Ďakujem, Fufu. Budem pamätať na tvoje rady. Dúfam, že sa opäť stretneme. Thank you.
Čo nič nevravíš, Mimi? Čo mám vravieť, keď mi v brúšku od hladu vyhráva celý orchester žabiek? Aj ja som hladný a smedný. Už ani neviem, ako dlho putujeme. Ale keď myslím na našich doma, vtedy zabudnem na únavu a hladné brúško. Keď ja stále vidím pred sebou palmy a banány a kokosové orechy, a keď k ním prídeme, všetko sa rozplynie a zasa všade sama púšť a piesok. Buď rada, že nemusíš toľko chodiť ako ja. Sedíš si na mojom chrbte ako na rozhľadni a keď prídeme k nejakej oáze, budeš ju vidieť skôr ako ja. Máš pravdu, sloník Bobo. Aj teraz sa mi marí, že vidím stromy. Je ich veľa, veľa, veľa. Je to nádherný sen. Alebo nie? Nie, nie, nesníva sa mi to. Naozaj vidím palmy a stromy. Bobo, blíži sa potrava, pridaj do kroku. Máš pravdu, Mimi, to nie je sen, už ich aj ja vidím. Kto tam bude prvý? Predbehnem ťa, ja tam budem prvá. Jež, musím rýchlo za ňou. Mňam, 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 to sú dobré banány. Konečne, mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Keď príde Bobo, ja už budem napapaná. Mňam, mňam. Mňam, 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 mňam. Kto ma tu vyrušuje zo spánku? Á, opica, to bude chutná strava. Opice hádžu do mňa kokosové orechy. Teraz sa môžem pomstiť. Hí, had, zožerie ma, lebo som neposlúchal sloníka, keď na mňa volal. Bobo, pomôž mi, prosím. Už idem, už som tu, ale cítim, že mi ubúda síl. Som taký unavený. No, musím zachrániť moju kamarátku. S týmto slonom si ľahko poradím. Je slabý ako mucha. Ach, nevládzem dýchať. Kamaráti moji, čo bude s vami, keď vás neprivedieme k vode? Opička, uteč, zachráň sa aspoň ty. Ach. Čo sa to tu deje? Ejha, starý pitón si našiel novú obeť. Musím im pomôcť. Tu máš, ty nenásytný had. Moje kopyto sa ťa nezľakne. Ľahko sa ti útočí na hladných a vysilených pocestných, ale teraz sa ti nepodarí zvíťaziť. Radšej sa stratím.
sú silnejší. Tak, aj preč. Kamaráti, preberte sa. Had ušiel. Au, kde som to? Ako ma bolí hlavička. Au, môj chobot. Ako sa mi ťažko dýcha. Ale vás ten starý pitón doriadil. Málo chýbalo a bol by ťa sloník zhotol aj s klamy. Ďakujeme ti, Žužu. Zachránila si nás. Keby som ťa poslúchla, sloník, ako som slúbila, mohli sme sa hadovi vyhnúť. Dobre to ťava povedala, že roztopašnosť nás privedie do nebezpečenstva. Mala by si viac rozmýšľať, ale neviem, či to opice dokážu. To bude problém. Aj to nám naša kamarátka Fufu povedala, že bez pomoci sa k vode nedostaneme. A mala pravdu. Áno, áno. A pozdravuje ťa, Žužu. Ďakujem za pozdrav. Som rada, že som vám mohla pomôcť a že ste zachránení. Ako sa ti odďačíme, keď nič nemáme? Ja ti môžem povyberať blchy z kožucha. Som na to špecialista. Jej, to je dobré, ďakujem. Od teba, sloník, by som tiež prijala pomoc. Ale najprv sa musíš dobre najesť, aby si vládal. Dám si šťavnaté ovocie. Tak, a teraz mi daj robotu. Už sa veľmi dobre cítim. Čo by si potrebovala? Keby si odvalil túto skalu, za ňou je údolie, ktorým sa dostaneme ku stromom. Tie nám veľmi chutia. Vieš, my žirafy sa neživíme trávou, lebo sa nám ťažko zohýba. Ale koruny stromov, to je pre nás lahvotka, lebo máme dlhý krk. Všimol som si, skalu odvalím, mojej hrubej koži neublíži. Ja ti pomôžem. Ale nám to ide. Ale máme silu, čo? Tak, a údolie je voľné. Ďakujem vám, priatelia. Aj vy môžete ísť týmto údolím a na jeho konci bude veľké jazero. Šťastnú cestu! Ďakujeme! Dovidenia!
vzdychá. Asi ho niečo bolí. Vyskoč mi na chrbát a popozeraj sa. Vidím leva, ako si olizuje labu. Asi je zranený. Zavolám na neho, či nepotrebuje pomoc. Ale ja sa bojím, nezožerie ma. Myslím, že mu teraz nie je do jedenia. To bolí. Pozdravujeme ťa, král zvierat. Čo sa ti stalo? Bežal som a nezbadal som kaktus. Pichliače sa mi zapichli do laby. Nemôžem na ňu poriadne stúpiť. Au, nikto mi nevie pomôcť. Ja úbohý, kvôli malej nepozornosti musím zahynúť. Lebo nemôžem poriadne bežať a loviť. Je mi ťa ľúto. Nedokážem ti pomôcť sám, ale viem o niekom, kto je na to súci. Naozaj? Teda mám nádej? Zavolaj ho, prosím. Mimi, neboj sa už toľko a poď dolu. Lev potrebuje tvoju pomoc. Prečo práve moju? Lebo ty máš jemné prsty a nimi všeličo dokážeš, čo ja svojimi klami a chobotom nedokážem. Poď, prosím ťa. Tak dobre, ale nezieš ma? Nie, sľubujem. A ak mi pomôžeš, odmením sa ti. Tak, ešte posledný a je to. Poblizuj si labu a zajtra budeš zdravý ako buk. Ďakujem ti, opička Mimi, aj tebe, Bobo. Odteraz ste mojimi priateľmi a nikto vám nesmie ublížiť. To bude moja odmena za vašu pomoc. A kam ste sa vybrali? Dlho putujeme, aby sme našli vodu, lebo naše napájadlo vyschýňa. Keď ju nájdeme, zavoláme všetkých našich kamarátov, aby nepomreli od smedu. Vážim si vašu šľachetnosť. Obetovať sa za druhých, to je dnes už veľmi vzácne. Väčšinou všetci myslia iba na seba. Musím vás však upozorniť, že najťažší úsek cesty máte ešte len pred sebou. V džungli na vás číha veľké nebezpečenstvo. Preto vám budem na blízku. Keď budete potrebovať moju pomoc, zavolajte. Ďakujeme ti za tvoju ochranu, kráľ zvierat. Radi ju prijímame, však Mimi. Áno, a daj si pozor na kaktusy. Sú nebezpečné. Máš pravdu, Mimi. Aj kráľ zvierat musí byť obozretný. Tak veľa šťastia. A aby som nezabudol, týmto smerom prídete k veľkej rieke. Počuješ, Bobo? Čo mám počuť, Mimi? Vodu, aj vzduch je tu iný. Máš pravdu, Mimi. Sme pri cieli. Hurá, dokázali sme to. Idem sa napiť. Počkaj, Mimi. Zabudla si, čo povedal lev? Voda nie je všetko a nekrič toľko. Ach, kedy si tá opica dá povedať? Skoro som zabudla. Ale už som si spomenula. No poď, poď, už na teba čakám. Pozri sa, Bobo, aký krásny kokosový orech.
Jeho mliečko mám veľmi rada. Och, spadol mi do vody. Musím ho vyťahnuť. Len aby som tam nespadla aj ja. Opice nevedia plávať. Z tohto konára ho dočiahnem. Tak, už ťa skoro mám. Mimi, nechaj ten orech tam. Nájdeš si iný, vedie ich tu dosť. Ale tento je najkrajší, musím ho dočiahnuť. Tak, už ťa mám. Pomoc, pomoc! Bolí moja ruka. Ublížil ti? Áno, pohryzol mi ruku. Varoval som ťa. Teraz si mala šťastie, že sme boli blízko. Ale nedá sa vždy na to spoľahnúť. Lepšie je poslúchnuť to, čo ti hovoria skúsenejší. Kto si dá povedať, má šancu, že prežije. Áno, nepoučila som sa, keď nás napadol had. A teraz sa stalo skoro to isté. Vždy urobím to, čo ma práve napadne a nerozmýšľam, či je to dobré alebo nie. A najhoršie je, že tým ublížim aj iným. Je mi to veľmi ľúto. Naozaj, už si to zapamätám a budem aj lepšie počúvať. Je to len pre tvoje dobro. No a teraz sa poďme napiť. Ja budem strážiť a vy môžete spokojne piť. Už sa vám nič nestane. Ďakujeme ti, kráľ zvierat, za tvoju ochranu i dobré rady. Keď si trochu oddychneme, vydáme sa na spiatočnú cestu a privedieme sem ostatných. Tu je voda pre všetkých. Budem vás tu čakať. Ďakujeme. Dovidenia. Thank you.
priateľom. Pomáhame si bez zbytočných slov. Takto na tom svete býva, že nám v každej chvíli niečo chýba. Takto na tom svete býva, že nám v každej chvíli niečo chýba. Smutok v očiach, v duši máme strach, keď vody nie a smet je na perách. Nesmieme bezradne stáť, veď srdcia musí nádej zohrievať. Nesmieme bezradne stáť, veď srdcia musí nádej zohrievať. Už nás čaká cesta ďaleká, kto má cieľ, tak ten sa neľaká. Keď nepriateľ sa na nás valil, kamaráti pri nás vždycky stáli. Keď nepriateľ sa na nás valil, kamaráti pri nás vždycky stáli. Kto sa nezdá, len ten víťazí. Pohromu vždy svornosť porazí. Keď prekážok sa nezľakneme, k čistej vode iných privedieme. Keď prekážok sa nezľakneme, k čistej vode iných.